Ja vás zdravím, kámoši, dovolte mi, nech vám predstavím aj niečo naozaj výborné a sú to malinovky Woodstock z Nemecka. Tieto malinovky sa vyznačujú tým, že sú naozaj zdravé a majú originálne príchute, o ktorých ste možno ani nepočuli. Počuli ste niekedy napríklad príchuť ihličia? Zoberte si, že napríklad v tejto malinovke je extrakt z juky, sibírsky ženšen a extrakt z bylín. Vyskúšame to. Tak ako sme sa to učili na vojne a ideme na to. Na zdravie. Voňa je naozaj príjemná. Naozaj není presladená, strašne osviežujúce. Výborný nápoj, výborný. Ježiš, pardon, ale naozaj vrelo odporúčam, fakt výborné. Ešte by som vyskúšal nejakú príchuť, čo poviete? Abrakadabra. Zoberieme napríklad túto. No a ja som si vybral, teraz dobre počúvajte, príchuť kola s obsahom tamaridu. A tamarid som si musel googliť, je vlastne africký tropický strom. Tak to poďme vyskúšať, tak na zdravie. Ja som fakt zvedavý, ako chutí kola s tamaridom. Je to taká kola, ale úplne jemnúčka, úplne jemná. Napríklad toto by som si vedel predstaviť k dobrému stejku. A keď máte chuť vyskúšať niečo úplne netradičné, niečo úplne nové, tak toto sú naozaj eko, bio malinovky, totálne netradičnými príchuťami. Majte krásny deň, všetko dobré.